Ahojte ľudia, ja som Big Speaker a v dnešnom videu vás naučím trik Stop and Go. Tak to vyzerá. Takže začnete s tým, že hodíte slípec, potom podoberiete jojo do zemi. Potom, keď ste ho podobrali, zviniete ruky ako keby hore a chytíte jojo. Budete v takejto pozícii. Na ruke, na ktorej nemáte pripevnené jojo, budete mať string, a na ktorej ho máte, budete takto. Teraz iba túto ruku, na ktorej máte string, potiahnete dole a túto, na ktorej ho nemáte, nepotiahnete. Toto sa stane. S tou rukou, ktorej máte pripevnený string, musíte pustiť jojo. Čiže iba si ho takto položte vtedy a potiahnete dole. Potom už iba zdvihnite hore jojo. Keď z tohoto zdvihnete hore jojo, tak sa vám vráti opačne, ako by sa malo. Nezabudnite ho otočiť. Dúfam, že ste si tento tutoriál užili a že vám pomohol. Pomohlo by mi, keby ste mi dali like a odber. Tak, čaute.